Či to ma zaujíma naozaj, že je rozdiel, lebo však keď ste robili kázne v kostoloch, počúvajú ľudkovia v kostole viac ako tieto deti, tínedžeri na hodinách? To je dobrá otázka. Ani nie. Ani nie, nie. Pamätám si tiež, že keď som ešte teda takto fungoval, a tak v jednej takej dedinke, neviem hovoriť, lebo ona existuje dedinka stále, a keď tam prišli tie staré babičky, tak jedna si čítala, druhá mala také sluchátečko, čo pípalo strašne, ako vyrušovalo pí, to ako keď mala to, teda to odpočúvatko. Ďalšia sa si niečo listovala, čiže nikto nedával pozor. A ja som si myslel, že či sa potichu nevytratím, že by to aj zbadali. Takže sú aj takéto prípady, ale ono na druhej strane záleží asi aj to, čo človek povie. To je ako naozaj, keď ste dobrí aj vy, tak aha, všetko máte tu plné. A ja keď som sa snažil, tak tiež prišli ľudia, takže je to asi také. A to ste si vždy písali pred kázňou, či ako to funguje? Ako často bývali kázne? Tak hlavne sú cesty na sviatky, nedele a sviatky. Tie ostatné cesty žente nie sú až také, že to sa dá len pár viet povedať. Tie boli horšie, hlavne na ťažké sviatky, keď sú. Poďme, a to boli, to v Trnave ste mali? Aj v Trnave, ale aj v Bratislave som bol dlhé roky a tak vedel som, že keď je nejaký tak teraz Vianoce, tak príde do kostola aj ten, kto tam nikdy nechodí. Však aj za pápežom sa chodí tak, aj kto nikdy tam nechodí. A tak som si všimol teraz, aj prežehnávali sa. A takže tam som sa tak snažil, že som sa, musím priznať, naozaj pripravoval tak poctivo, že som si napísal aspoň tie základné vety, lebo zasa od slova do slova nie je to ako básen, sa nedá hovoriť. Troška treba byť taký samostatný. Ale som sa prechádzal teda po nejakom priestore a 3-4 hodiny som sa rozprával na hlas, aby som sa počula. Potom som sa odvážil to povedať, že je to také vystúpenie svojím spôsobom.